Takže v tom prípade do toho nejdem. Čo? Akože nie, veď zmluva je podpísaná. No tak odstúpime a radšej zaplatíme penále. Boha, to nie je. A tak nebudeme obchod stavať na pravidelnom pašovaní chránenej rastliny, veď už len za to je basa. Ale Peťka, prosím ťa, no nebuď taká zbabelá. Nie som zbabelá, len nie som hlúpa. Tak pašovanie občas nevidia, čo potom? Bruhulovi nedodáme objednávku? Ale to si zle pochopila. Nepašovali by sme stále. No nie, stále, to len na teraz. Prvý raz. No. Takže chcete povedať, že tá kopčiarka môže raz aj niekde inde? Krpčiarka. A nerastie inde. Tak potom nechápem. Vieš, my by sme ju tak postupne začali pestovať u nás v Krivom, hej? Však nekradli by sme ju akože furt, ne, z Ukrajiny. Chránenú rastlinu, pre Boha, to nie. Že by sa aj tu mohlo dariť? Tak mohlo, Jergu, už veď povedz. No, oci, však jej to povedz, to, čo si povedal nám. No. Prečo si teraz ticho? No, ja, hovor. To, čo som povedal vám, no hej. Tak pôda je tu dobrá, kyslá, flišová. A aj vetry sú priaznivé. No. Tak, že asi tak. Mm-hmm. Takže toto, čo by sme teraz prepašovali, použijeme na vyrobenie prvej várky pre Brhula a na vypestovanie vlastnej krpčiarky. No, presne tak. Presne tak, áno. Prečo si to rozmyslel, Jerguš? Už ti nevadí, že je to rodinné tajomstvo? No, vieš, Peťuška, situácia sa trošku zmenila. Rodinné tajomstvo musí ísť bokom. A teraz ešte, keď je aj na ceste, to moje dzecko. No, ale Peťka, neboj sa, my to zvládneme. Všetko bude v poriadku, chápeš? Však my sme už prepašovali aj iné veci, ne? Nepustíme do gáčov z nejakých ochranárov. No, áno, nemajú to tam veľmi dobre chránené. Prednedávno som tam bol. No, tak čo povieš? Dobre, no. Mohli by sme to aspoň vyskúšať. Super. Paráda. A vďaka tebe, môj syn nebude hladovať. Syn? Počkaj, ty budeš mať syna? Ja tak syn či dcera, však to je jedno. Hlavne sa na to napíme a na našu budúcu spoluprácu. Ja sa z toho nikdy nevyvotám. Bublinky.